Švédi vyhrali vhadzovanie. Gustafsson. Nordmark. Opäť Gustafsson a je to gól! Švédi vyrovnávajú na 3-3. Tretí švédsky gól dnes a tretí presilovkový. Malte Gustafsson prepálil všetko, čo mu stálo v ceste a máme vyrovnané. Mal veľa priestoru, pred ním sa síce vrhal ešte jeden hráč, ale dokázal ho prepáliť. Mal by tiež Lindrafe nekvalitná. Teraz Švédi budú mať priestor, Gustafsson páli a inkasujeme. Tak prvá švédska vážnejšia príležitosť. Puk sa dostal na okejku Malteho Gustafssona, ktorý prekonáva Samuela Hrenáka. Švédsko-Slovensko 1-0. Sme spomínali už v predošlom vstupe, že potrebujeme viacej preúsťovať stredy hryska a tým pádom, pokiaľ budeme mať správne hráčov postavený, môžeme lepšie vystúpať proti takýmto strelám. Videli sme, že sme mali prakticky 4 hráčov na periférii popri mantineli, kde to nie je až také nebezpečné pre toho osu. Gustafsson i mål! Det är 3-0 för HV71. Och en enda riktning framför mål. Frågan är vem som var sist på den. Är det Justin Close som ökar på för gästerna? Fem minuter in på den andra perioden. Flytta